Podarí sa Slovensku na šachovej olympiáde v Indii malý šachový zázrak? Ja verím tomu, že áno. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri sledovaní 10. kola šachovej olympiády v Chennai v Indii, pretože dneska sme práve hrali s domácim družstvom Indie a dosiahli sme fantastický výsledok a to je remíza pred posledným kolom, tak vstupujeme do naozaj možno aj takého malého historického milníka pre Slovensko, kedy sa nám môže podariť veľmi, veľmi dobrý výsledok. Ale poďme sa pozrieť na dnešné partie. Aby som upresnil, hrali sme s družstvom Indie 3, lebo India tu má viacej družstiev, takže nebolo to úplne to top družstvo, ale napriek tomu, že India 3, alebo družstvo Indie 3, tak boli veľmi, veľmi jasným favoritom a India má proste toľko hráčov, toľko veľmajstrov, že aj ich tretie družstvo je také, že môže ašpirovať pomaly na výhru v celkovej olympiáde. Na každej šachovnici mali naši súperi veľkú prevahu jednak v ele, ale to, čo sa udialo na šachovniciach, to si ukážeme hneď teraz. Na štvrtej šachovnici sme bohužiaľ teda prehrali, alebo náš veľmajster Christopher Epka prehral s veľmajsterom Abhimanyu Puranik, ktorý má presne 2600 elo. No a čo sa pre naše nešťastie stalo v tejto partii, to zistíme hneď za chvíľočku. Prišlo dáma na C2, teda napadnutie toho jazdca, takéto vyháňanie ho z centra. Čierny vymenil, prišlo F5, strelec na F4, strelec na E4, teda napadnutie dámy, dáma na D2, jazde C6, veža na D1, zatiaľ všetko vyzerá úplne v pohode pre nášho bieleho hráča, alebo pre Chrisa, pre hráča s bielými figurkami, dokonca máme aj takú ako keby výhodu v samotnom otvorení strelec D6, nepríjemný ťah teraz, strelec na F6 a ten král tu ako keby ostáva zakliesnený, ešte teda môže cez nejaké krále F7 možno spraviť takzvanú umelú rošádu, strelec na H3, vidíme, že Chris sa mu snaží hneď po krku dáma na E3, jazdec na E7, jazdec E5, strelec na G5, teraz tie biele figury tu vyzerajú hrozivo, ako vlastne obsadili celé centrum, pozor, dáma je napadnutá, ale aj strelec vlastne mierí do centra. Aj tá väža, no väža na E1 teraz nerobí veľa práce, pretože pred ňou stojí pešiak. Ježiš, až mi zabehlo. Išlo F4, takýže brilliant move, alebo výborný ťah. Blokuje vlastne pôsobenie toho strelca, zároveň ho napáda, strelec sa musí stiahnuť na F6, strelec na G4. Strelec vymieňa jednu útočnú figuru. A miesto toho, aby vlastne Chris tú figuru dobral, či už strelcom alebo pešiakom, najprv vkladá veľmi nepríjemný šach, strelec na H5, G6, strelec na E5, teraz je napadnutá väža, teda je napadnutý aj strelec, ale aj väža, väža na G8 ustupuje a strelec na F3. No, sme v 21. ťahu, tu teda muselo prísť v nejakej šialenej taktike, kde sa musel ísť pomýliť, pretože toto je pozícia, aj celý ten priebeh partie hovorí v jasný prospech biel, v jasný prospech nášho hráča, pozrite sa aj na aktuálne hodnotenie, skoro už plus 2, jednoducho tu sa musel niekde prepočítať, lebo toto je za bieleho, povedal by som pre veľmajstra, pozícia snov dáma na B7 prišlo, teda čierny chce vymieňať figury, väža na D6, jak nepríjemne ten biely vlastne úplne fixuje vlastne to kráľovské krídlo pred tým čiernym kráľom a v podstate chce zdvojiť veže a vyvíjať tlak práve na to pole D7, väža na D8 prišla, väža na ED1, teda presne to zdvojenie, o ktorom sme hovorili, ten strelec na E5, ten je tak extrémne nepríjemný, až to je doslova, že nechutné. Jazdec na C8 teraz napadol tú väžu, väža 6 na D2, možno mala nepresnosť, král E7. Ale král E7 vidíme, že počítač tu zúrivo vyskočil, že to je doslova prehrávajúci ťah, ale prišlo strelec na D6, čo vypúšťa veľkým spôsobom túto výhodu. Miesto toho sa malo stať strelec na E4. No a ak by prišlo teda zrejme zamýšľané dáma na E4, aby mohli byť vymenené dámy, tak biely by ju mohol pokojne vymeniť.
Aha, a išlo by ste LS na C7, nádherné. A teraz v podstate biely jednoducho získava kvalitu, pretože tú väžu dobe je so strelcom. Ak by ustúpil, čo teda už čas nechce robiť, tak by išlo väža a D7 s nejakým veľmi, dokonca možno aj rýchlým koncom pre toho čierneho. A takáto taktika tu teda bola schovaná, ktorú bohužiaľ keď si nevšimol, ale napriek tomu strelec D6 stále ten biely má ako keby navrh. Išlo jazdec D6, väža D6, strelec na F3, XFTI väža G na E8, stále má biely veľkú obrovskú výhodu práve kvôli tomu takému zašprecovanému kráľovi na E7, G4 väža na F8, B4, OK, väža na C8, dáma na F2, väža C7, dáma H4 šach. Šach je určite dobré si dať, hlavne teda on napadá aj prípadne pešiaka na H6. Čo môže byť trošku nepríjemné je, že môže pustiť vlastne tú čiernu dámu do tábora bieleho. Čo sa mu teda možno veľmi ako keby nemusí ako keby páčiť. A vidíme, že už tá výhoda pomaličky mizne. Prišlo kráľ na E8, veža 1 na D3. Teda snaží sa toho pešiaka brániť a naopak on sa ako keby dostať k nejakému protiútoku. FxG4, dáma na H6, teda berie hneď tohto pešiaka rozizovať na G6 aj so šachom, veľmi nepríjemným. GxF3, čierny ide úplne nebojacne, no on sa snaží vytvárať si nejaké hrozby, prípadným aj povedzme F2 so šachom. Dáma G6 šach, ale D8. Opäť sa dostávame do pozície, ktorá je extrémne vyhratá za bieleho, pozrite sa, plus 8,5. Táto partia musí teda sa extrémne mrzieť, lebo teraz išlo dáma na G7, kde opäť vypúšťa hneď výhodu už dvakrát, vlastne hneď ako čierny zahral kvázi prehrávajúci ťah, tak biely to opätuje vypustením výhody a malo prísť niečo ako väža na E6, tak to by bolo veľmi pekné, tú väžu vlastne nejde vyhodiť kvôli väzbe na kráľa, mohlo by dojsť CxB4, prípadne dáma na G7, napadnutá väža, povedzme nejaké F2 šach, teraz kráľ môže kľudne vyhodiť, väža na F4. Toto nie je úplne tiež zase jednoduchá taktika, ale v podstate tu ten biely má jednoducho navrh a tá slabosť toho čierneho kráľa je jednoducho väčšia. Škoda toho dokeľu, väža na E8, ale stále ten biely má proste výhodu, má prevahu, prišlo B5. Biely teda fixuje to dámske krídlo kráľ C8. Tomu čiernemu sa vlastne podarilo sa mu utiecť spod tých šachov a schováva sa teraz na dámskom krídle pre zmenu. Dáma na G6, čo už vedie k v podstate vyrovnaniu, väža na H8. A teraz sa môže paradoxne dostať aj k nejakým takým nepríjemnostiam vlastne aj ten čierny. Dáma na G3, teda hneď ide ani toho pešiaka, dáma na E4. Vidíte, že už hneď ten čierny ako keby naskakuje do tej pozície. Dáma na F3, dáma E1 šach, samozrejme mení dámy, to by bol spokojný ten biely, ale nie, čierny ide presne po tom kráľovi, teda snaží sa tu dať nejaké šachy, má otvorený stĺpec. To je dosť nepríjemná situácia, inak král H3 väža na H8, opäť šach, král G2 väža na G8, no tu asi bolo, nechcem povedať, že nevyhnutné, ale ten, chcel som povedať, že ten čierny, on vlastne si dal zo pár tých šachov, aby sa dostal cez časovú kontrolu, ale zrejme teda neplánoval opakovať ťahy, lebo prišlo král na B8, hrozil teda veľmi nepríjemné dáma A8 a to by bol vlastne aj hneď aj mat, takže zahral král B8, aby sa vyhol tomu matu, ale zároveň si tu vlastne necháva možnosti tých útokov na toho bieleho kráľa. No a Chris v tejto chvíli hneď ako keby chýbuje, prišlo väža na D7, čo vyzerá fajn, pretože môže vlastne hroziť šachom na D8, ale je to teda chyba a jedna taká ako keby chyba navyše za toho bieleho a hneď ju vlastne
ten čierny využíva, prichádza Brilliant Move, dáma na G1, dáma na G1 a po veža D8, príde veža na C8 a v tejto chvíli v podstate sa ten biely vzdal. Môžeme si ukázať dôvod, ak by prišlo veža na C8 šach, tak čierny to vezme vežou. A problém je v tom ten, že nemá ako keby dobré bránenie ten biely proti veža H8 a to je vlastne mat, pretože potom G on nedokáže odísť. Takže jedine by musel nejaké zahrať dáma na G3, prišlo by dokonca ešte aj silnejšie dáma na F1, král H4, veža H8, král G5, veža G8, král na F6, no tých možností ako keby výhry je tu už strašne veľa, vezme a túto koncovku jednoducho poľahky vyhrá ten čierny do keľu, tak toto muselo Krisa akože extrémne mrzieť, lebo doslova mal toho čierneho na lopate, ale teda dve drobné zaváhania a napokon to tretie a ten čierny sa chopil svoje šance a využil ju úplne, že s maximálnou efektivitou. Škoda toho, lebo by sme vlastne Indiu mohli dokonca poraziť. Ja som na začiatku hovoril, že sme s ňou emizovali, to je konečný výsledok, ale my sme s ňou mohli vyhrať, čo by bol fantastický úspech. Nevadí, buďme radi za to, čo máme, pretože emiza je takisto výborný výsledok a poďme sa pozrieť v tejto chvíli na partiu číslo 2, ktorá sa hrala na štvrtej šachovnici. Čiernymi hrali Juraj Drúzka, náš medzinárodný majster proti veľmajsterovi Murali Kartanian 2613, takže opäť Elovi rozdiel 100 bodov v prospech Indov. No a samozrejme Indovia hrajú na domácej pôde pred domácim publikom, takže tam oni majú obrovskú podporu a naozaj indický a celkovo azijský šach ide obrovskými krokmi dopredu a to, že dokážu postaviť v podstate tie družstva, ale takej síly, že vlastne to tretie družstvo sa my na neho nechytáme, ale tak Slovensko je samozrejme malá krajina, čo sa týka šachu, ale aj tak celkovo v tom svetovom meradle. No ale to je proste niečo neuveriteľné, že postaviť takéto tri týmy. Čo by za to dali iné krajiny mať top 1 družstvo také ako India má družstvo číslo 3. Táto partia skončila emizou, zatiaľ teda vidíme veľmi tzv. Solidru a pozícia je úplne v rovnováhe, dokonca po 15. ťahu 0,00. AXB3, Empassant, teda vyhodenie, dáma B4, král F1, jazdec na D7. To je to, čo som spomínal o Jurajovi v predchádzajúcich videách, že jemu keď aj sa pošťastí alebo vyjde deň, on je extrémne taký akože pevný a vie aj silných hráčov jednoducho odemizovať alebo dostať proste do nejakej vyrovnanej koncovky a vyrovnanej partie, čo zrejme bude aj prípad tejto hry, teraz vymienia jazdca, výmena dám, presne tak ide do koncovky. Je to taký opak práve chalanov ako Chrisa alebo Viktora, nehovoriac o Jegušovi, ktorí sú ochotní si aj do takého Magnusa Carlsena vyskočiť a táto dravosť je samozrejme na tom top leveli nevyhnutná, ale potrebujete aj v týme niekoho, kto ako keby vždycky je tam taký ten pevný stĺp a podá vám tú oporu. Vidíme, že Juraj vlastne vymieňa ďalšiu figuru a ide bezpečne do koncovky, vymieňa väžu, máme teraz koncovku dvoch väží, teda väže a väže proti jazdcovi a strelcovi. Bielý má síce voľného pešiaka, ale toho predpokladám čierny dokáže poľahky zablokovať. Teraz dokonca výmena ešte aj tých dvoch ľahkých figur zostáva, teda úplne iba čistá vežová koncovka a počíta stále hlási 0-0, absolútne vyrovnanú pozíciu. Samozrejme králom treba ísť blízko k tomu pešiakovi, aby sme ho zablokovali. Veža na C2, E6, B5, veža na B8, veža na B2. Tu teda trošičku akože čisto z metodického hľadiska má biely ako keby navrh, lebo veža stojí za tým pešiakom, čo je ako keby najlepšie možné postavenie vlastne tej veži. Išlo D5, král C3, veža na C8, šach, král na B4, snaží sa teda tomu pešiakovi pomôcť, veža C4, šach, král A5, král C7, ale takéto koncovky, samozrejme hráči, ktorí majú 2500 plus, by mali
zvládať. Nechcem povedať, že ľavou zadnou, ale je to technika, ktorú by mali mať jednoducho zvládnuť to ako tenisti, nejaký forehand a backhand, jednoducho zobudíte ich o polnoci, tak vedia takúto koncovku zemizovať alebo vyhrať v prípade potreby podľa toho, ako sa, ako jednoducho tá pozícia stojí, ale tuto proste ju aj vedel, že táto pozícia je emizová a neváhal, dáva šach, dokonca získava ako keby dočasne pešiaka, teraz predpokladám, že biely vezme. Máme tu úplne vyrovnanú a symetrickú pozíciu, dokonca ešte aj králi sú v opozícii, šach, hop, veža prišla na A4, veža na C7, teda aby sme sa tu vyhli nejakým zbytočným šachom. Král nemôže sa nikde dostať, lebo vlastne tým, že sú v opozícii, tak ten čierny ho nikde nepúšťa. Išlo král E4, král E6, teda držíme opozíciu, nebudeme zachádzať do detailov, ale ak teda máte chuť, pozrite si nejaké staršie videá o koncovkách, ktoré som natočil. Tá väža tu vlastne drží ani toho dôležitého pešiaka, no a toto je úplne čistá emiza. Gratulujeme Jurajovi k podržaniu našej tretej dosky proti silnému indickému veľmajstrovi, no a poďme ale na partiu, ktorá sa odohrala na druhej šachovnici, kde je hrdina nášho zápasu, ktorý vlastne vyhral partiu. Škoda teda, hovorím, toho Chrisa na štvorke, lebo ten teda musí dneska na izbe zúriť, lebo mal naozaj cenný skalp a ešte plus by to bolo víťazstvo celého nášho tímu. No ale Viktorovi Gažikovi sa teda jeho úsilie vyplatilo v tom zmysle, že partiu sa mu podarilo aj doviesť do víťazného konca. Tu sa vrátim k jednému môjmu obľúbenému šachovému citátu. Najťažšie je vyhrať tú partiu a presne to sme aj videli. Strelec na E7, dáma E2, A6, A3, B5. Strelec na E2, malá rošáda, dáma na C7. Takže hráči stále sú ako keby ešte v teórii, v otvorení. Máme tu na obi dvoch stranách malé rošády s tým, že teda opäť bieleho štruktúra a postavenie figur znamená, že biely má oveľa viac priestoru na šachovnici a práve aj túto výhodu sa bude ten biely snažiť zúročiť. Čierny má síce vyvinuté figury, ešte mu teda chýba možno zahrať nejaké strelec na B7 a dostať toho strelca na dlhú diagonálu, ale vidíme, že má teda menej priestoru na to manevrovanie a uvidíme, akým spôsobom sa s týmto jednak čierny bude pasovať a jednak kde prišlo práve k zlomu tej partii a bielemu sa podarilo vyhrať. Máme tu výmenu, dokonca teda Viktor sa rozhodol ísť do koncovky tým, že vymenil dámy. Prečo sa rozhodol ísť do koncovky? Je to kvôli tomu, že na dámskom krídle má teda prevahu o jednoho pešiaka, troch na dvoch, čo môže byť výhoda. Plus čierny má ešte takéhoto ako keby dvojpešiaka, respektíve toho pešiaka na E4, ktorý môže byť niekedy do budúcna slabinou, ale samozrejme tá pozícia je veľmi vyrovnaná a zatiaľ sa bavíme o takej naozaj že mikroskopickej výhode, ktorá nechcem povedať, že nič neznamená, ale je veľmi podobná ako v tej partii na tretej šachovnice Juraja Drusku, kde inak tam v tej partii dokonca nemal ani že nikto výhodu, to stále bolo úplne vyrovnané. Samozrejme, treba obsadzovať voľné slupce s vežami, to nemusíme asi veľmi zdôrazňovať. No a ako hovoril Alexander Aliechin, keď obsadíme voľný slupec, tak nie je cieľom ho obsadiť, ale cieľom je jednoducho obsadiť 7. radu alebo previesť veže na 7. radu a tam potom prípadne spôsobovať nejaké problémy, či už odoberaním pešiakov, ich napadaním alebo prípadne útoku na superovo kráľa. Škoda teraz, že nemohol previesť väžu cez D1 a pomôcť tej väži, lebo čierny veľmi šikovne zahral teda strelec na B3 a bráni to pole, kde by mohol vlastne si podporiť tú väžu, ale zostáva väžou na 7. rade, to teda určite áno, pretože tam tá väža je najaktívnejšia, prišla väža D4, G4, H6, bráni nejakému postupu cez G5, ale aj tak prichádza i hneď G5, výmena. No a tu jednak teda, že je napadnutý strelec, to je ako keby jedna vec, ale tu už sa trošku ako keby môže ukázať slabina toho dvojpešiaka na E-stĺpci, pretože je to izolovaný dvojpešiak, to znamená, nemá žiadne pešiakové krytie zo svojho tábora.
No a takýto pešiak môže byť pomerne ľahko v nejakej pešiakovej koncovke jednoducho napadnutý a teraz môžeme vlastne hovoriť, že už má ten biely nielen prevahu jedného pešiaka na dámskom krídle, ale už má v podstate prevahu o jedného pešiaka aj na tom kráľovskom krídle. Tento pešiak Ečkový, ja by som ho považoval za takého 1,5 pešiaka z LS na E5 a teda ešte plus to, že je izolovaný. Tu už určite sa Viktor cítil veľmi príjemne v tejto koncovke a to, že sa mu podarila vyhrať, to je perfektné, aj keď teda ešte cesta k víťazstvu bude už ďaleká a náročná. Z LS na D4, takže snaží sa ako keby meniť. Nejaká výmena mu nevadí, lebo príde král na E3, vlastne on si bude kryť toho pešiaka. Napokon to sa aj stalo, však môžeme si to zahrať. Veža AC8, teda veža sa snaží dostať tiež na druhú radu, ale hneď prichádza král E3, to čo som spomenul, jednak je dôležitého pešiaka na E4, čím bráni vlastne aj postupu pešiaka na E5 nejakým výmenám. A plus ten pešiak na D4 som chcel povedať, že má biely pešiaka, ale na E4 čierny pešiak môže byť takisto terčom útoku jednak vlastne od kráľa, jednak môže tam ju napadnúť veža a jednak vlastne aj ten strelec povedzme z G2 sa môže na neho zaútočiť, takže v podstate všetky figúry, ktoré tu má ten biely k dispozícii, vedia na toho pešiaka zaútočiť, čo je veľmi veľmi nepríjemné. Krásny ťah G6, taký veľmi, veľmi precízny. Teraz inak vidíme, už tá bieleho výhoda je obrovská v tej koncovke. Teraz si myslím, že už Viktor v tejto chvíli tušil, že stojí na pokraji výhry a už len teda hľadal, ako to technicky zrealizovať a dotiahnuť do víťazného konca. G6 je veľmi jedovatý ťah a to z toho dôvodu, že ten pešiak vlastne blokuje nejaké aktívne zapojenie toho čierneho kráľa do hry. A plus teda, ak by sa ešte vymenili veža, zostala by nechránená 8. rada, tak vlastne veža E8 je okamžite dokonca aj mat. Prišlo veža na C2, veža F8, kráľ F8, šach. Teraz je to taká nepríjemná vidlička, ten kráľ musí ísť naspäť. A to je to, čo sme hovorili. Prišlo veža na D7, taký akože tichý ústup, ale vlastne hrozí, hrozí jednoťahový mat, priatelia, pretože tie ústupové polia sú kryté. Veľmi pekný ťah toto G6. Dávam do pozornosti, kráľ na F8, opäť čach, takže tu si opäť nahrali také ako keby trošku tempa, lebo sú v 37. ťahu, aby dostali ten polminútový alebo 30 sekundový increment, lebo vidím, že Viktor už má naozaj málo času, kráľ F8, B4, teda snaží sa blokovať tých pešiakov, tu teda môže dojsť nepríjemný šach a odber pešiaka na A3, ale čierny to rieši tým, že ide vežou na A2 a tak sa ho snaží napadnúť zároveň dať šach, ale pozrite sa na to, veža F7, kráľ G8. Tu sa bude totiž to hrať v tejto koncovke, môj taký skromný odhad je na toho čierneho kráľa a na nejaké jeho dokonca aj možné zmatovanie. Veža C7 zase hrozí matom, to už je 40. ťah, takže on si ako keby takto dal do zásoby tieto šachy, keď sa pýtať, že prečo tu chodil hore dole s tou vežou, on za každý ťah vlastne získava 30 sekúnd a keďže mal minútu a pol a v 40. ťahu je časová kontrola, kedy dostanete extra čas, tak on vlastne týmito ťahmi si snažil ako keby získať trošku času. No, prišlo H5, E5, DX E5, čak napokon čo? Áno, teraz čierny B dáva šach. Král na D4, strelec na E6. Musí byť v tejto fázi ten čierny ako keby veľmi, veľmi opatrný a mať sa na pazure. Strelec E6, teda B je veži vlastne aj to pole na C8, aby tam nehrozili nejaké maty. Ale vidíte, že tá veža na tej 7. rade je extrémne, extrémne silná. Veža na A7, okrem toho, že teda napada pešiaka, opäť si vytvára pole, z ktorého môže šachovať a prípadne hroziť matmi. Veža A2 napadol strelca, král E3 pokryl ho veža na A4, teda chce zobrať ďalšieho pešiaka, veža A8 šach, teraz má jediné v podstate ústupové pole a to je E7, veža A7 šach. OK, teraz vlastne sa tu hrá o to, že chce zobrať ako keby pešiaka na G7 a fujazdiť vlastne s háčkovým do dámy, čo nemôže teda čierny dovoliť, ustupuje, aj keď nerad na tú 8. radu, aby kryl pešiaka na G7. Veža A8, král E7, tu možno trošku akože Viktor hľadal nejaký plán, ale on iba asi počítal práve tento prielom, pešiakový prielom, priatelia, cez
cez H6, že či to vychádza, ale teda keď to zahral, tak to z EME vychádza, G7, Ozzy si postaví dámu, čierny to síce je, ale bude musieť obetovať za to strelca, veža na A4, ešte vtipné strelec G4, to znamená vezmi si strelca, ale ja si postavím dámu, teda také odlákanie vlastne bránecej figúry, veža vkladá šach a neberie ani na E4. Toto si iba pozrieme, že prečo, ak by prišlo král na E4, tak to je vlastne dokonca, že prehrávajúce, lebo král F3, aha, a on teraz vezme to vežou, jasné. O, ok, tak takáto taktika tu ešte bola schovaná. Takže prišlo G7, veža B4, strelec na G4, veža B3, král na F4, teda aby sa vyhol nejakým šachom, teraz teoreticky veža F3, to sa aj stalo, ale tu už nepomáha nič, lebo teraz ide naozaj to král na E4 a už nemá tento bočný šach, kde by vlastne odobral tú figuru. A v tejto chvíli sa čierny vzdal, nakoľko mu visí veža. Ide od toho strelca, môžeme si ukázať ešte kooperatívnu variantu. Ak by napríklad vežou vyšiel na G3, ide dokonca nepríjemné veža A7, šach, král na D8, hovorí, že je najlepšie. Strelec na E6, OK, takže vlastne on ešte vezme aj toho strelca, ten pešiek je krytý, teraz má už krytý aj pole premeny, takže toto je úplne ako keby rozklad celé tej pozície, takže naozaj po veža F3 a král na E4 už tu nebola ani nejaká šanca vlastne bojovať o emízu, že by povedzme stratil v úvodzovkách iba toho strelca za pešiaka a teoreticky ešte sa snažil o nejakú protihru na tom dánskom krídle. Tu by jednoducho ten čierny došiel naozaj o obidve tie figury. Krásna partia od Viktora Gažika a opäť dám iba jedno také metodické okienko. Ak máte radi koncovky, tak veža na 7. rade, respektíve obsadenie stĺpca a prevod veže na 7. radu dávam do pozornosti. No a poďme na našu jednotku, lebo na jednotke nastúpil čiernymi figurami za Slovensko veľmajster je už Pecháč proti indickému veľmajsterovi Siruja Ganguly. Elovo teda obidvaja sú plus minus 2600, teda vyrovnaní a táto partia aj skončila emizou. My sa chceme pozrieť, ako táto partia prebiehala C6. Som zvedavý, že či Viktor teda hral opäť nejaké takzvané nepríjemné šachy, ale aj ten biely teda si tu do neho tak vyskakuje. Určite už súperi, ktorí sa chystajú na tie zápasy a vidia, že tam je už Pecháč, pozrú si jeho históriu. Stačí len z tejto olympiády, ak nie úplne nejakú, že nedávnu. A je im jasné, že naozaj túto na Jerguša alebo Jergušové šachy treba brať vážne, takže predpokladám, že im v noci bežia počítače na plné obrátky, aby sa trošku nachystali na to, čo ich bude čakať za šachovnicou. Veža FD1, C5 a E5. OK, toto je opäť jeden veľmi pekný príklad, taký akože zaradil by som ho do kategórie stratégia a otváranie centra alebo nejaký prielom v centre. Tu ten biely teda má drobnú výhodu, jeho figury sú oveľa aktívnejšie a vlastne on sa snaží tými pešiakmi vlastne rozbiť celé to centrum toho čierneho, plus teda jeho veža aj s dámou vlastne na to D7 môžu napadať toho strelca, ktorý tu stojí. To znamená, že ten čierny teraz musí hrať naozaj veľmi, veľmi pozorne, aby tu nespravil nejakú zásadnú chybu. Odchádza v prvom rade so strelcom s tempom, to je dôležité, napadá dámu. A biely, pozrite sa, toto je tá sila tých veľmajstrov. On sa nezlakne, že má napadnúť tú dámu. Naopak, berie pešiaka a sám ohrozuje dámu. S tým, že teda, ak by sme vymenili dámy, tak vlastne ten biely má hneď vyhratú pozíciu, pretože jednak ten pešiak ohrozuje vežu a zároveň vlastne je napadnutý STLS, to znamená, tu by ten čierny vlastne hneď prišiel o figuru, čo si samozrejme nemôže dovoliť, takže prišlo STLS na D6, dáma D6, dáma D6, veža D6 a teda vďaka Bohu ten čierny má teda tiež obsadený Ečkový stĺpec, kde sú dve figury a tu sa on zahojí, to znamená,
Teraz sú dokonca, teraz je napadnutý ten jazdec ako keby dvojnásobne, ale išlo k LF2. Vymenené sú dámy, opäť dávam do pozornosti, prechádza, ako veľmi rýchlo tá partia dokáže. V 21. ťahu sme mali ešte ako keby strednú hru, vymenili sa dámy a už sme hneď v koncovke a hneď prvý koncovkový ťah indického veľmajstra je král F2, to znamená zapája kráľa do, aktívne do hry práve v koncovke. Jednak napadá väžu a dvak si teda kríja aj toho jazdca na E2, ale je už opäť neustupuje, zapája druhú väžu, snaží sa obsadzovať ten stĺpec, to je opäť sme v téme nejakých väžových koncoviek, čo sme spomínali pri partii Viktora Gážika. Musí ustúpiť s tým jazdcom, lebo už teda kríte by bolo pomerne komplikované. Išlo zaujímavé jazdec na E7, teraz taká akože fajnovosť, že ak by on zobral tú väžu, tak vlastne čierny zahraje jazdec na F5, je to dokonca dvojšach, aj od väži, aj od jazdca, a on naspäť doberie tú väžu, teda povedzme, že ustúpi a vezme tú väžu, takže v podstate by išlo o takú zaujímavý spôsob výmeny väži, tak to nazvem, ale bielý nechce pristúpiť na túto hru, ale naopak dáva do hry aktívne svoju poslednú neaktívnu figuru, väžu na A1 a obsadzuje zmenu D-čkový stĺpec, takže bielý kontroluje D-čkový stĺpec, čierny kontroluje E-čkový stĺpec, väža na E6, výmena C3, BX, C3, BX, C3, A6, trošku si ako keby fixuje toho strelca na poli B5, išlo strelec na E4, strelec na C4, strelec na D3, bielý sa snaží vymeniť, už sa výmenám nebráni. Je mu asi jasné, že tu už aj tá pešiaková štruktúra je veľmi, veľmi symetrická a v podstate tá partia objektívne smeruje do emizy, takže tu už je už podľa mňa sa sústredil na to, aby bezpečne emizoval túto pozíciu, aj vzhľadom na to, čo videl na ostatných šachovniciach, lebo v podstate to, že aj Chris prehrá, asi málo členov nášho družstva to očakávalo, tá partia bola naozaj... No nič, škoda, posielame veľké pozdravy Chrisovi, aby sa z tejto rýchlo dostala v poslednom kole, naopak ukázal svoje taktické zručnosti a ešte svojich súperov zaskočil. Teraz vlastne prichádza séria výmen šach. Tá väža na F8 síce tu stojí ako keby v základnom postavení pôvodne z ošády, ale tá väža veľmi perfektne vlastne odrezáva toho bieleho kráľa od nejakého možnosti zapojiť sa do útoku alebo do podpory pešiakov, ktorí by chceli ísť do dámy. No a teraz vlastne ten čierny jednak napadá jazdca, čo je ako keby taký prvý zámysel, ale veľmi efektívne opäť s tempom prevádza väžu tak, aby dokázala vlastne ohrozovať tých pešiakov. Král na H2, toho jazdca samozrejme treba pokryť, šach opäť s tempom a takýmto spôsobom teda vynucuje opakovanie ťahov a emízu. Priatelia, veľmi pekná, taká, nazvem to, že v podaní je už až netradičná, bezpečná partia, ktorú naozaj s prehľadom odemizoval silného indického veľmajstra 2600, a tým pádom naši muži na olympiáde v 10. kole emizovali s favoritom tohto zápasu a to bola India. No a do posledného kola máme naozaj výbornú šancu zabojovať, spraviť dobrý výsledok a v prípade naozaj dobrého výsledku, ktorý všetci veríme, sa môže Slovensku umiestniť na výbornom mieste, ale to ešte nebudeme samozrejme predbiehať, nevieme ako to dopadne. Každopádne naši chalani, naši muži hrajú perfektné, krásne šachy, majú atraktívnych súperov a my sa z toho veľmi tešíme a samozrejme, že im držíme palce a posielame pozdravy. Ak sa vám páčilo toto video, budeme rád za váš like, odber kanálu alebo komentár k tomuto videu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.